Ďakujem organizátorom za pozvanie, veľmi rád som ho prijal. A to už aj z toho púhého dôvodu, že pred 20 rokmi bol som medzi tými prvými zakladateľmi, ktorí sme prišli s myšlienkou založiť takéto podujatie s dlhodobou perspektívou Memoriál Pavla Naďa. A prečo Pavla Naďa? Pretože to bola skutočne výnimočná osobnosť v rámci vranovského športu, konkrétne futbalu. Bol to veľmi dobrý futbalista a vynikajúci človek. Som rodák Vranova, aj keď momentálne pôsobím už 6 rokov mimo Vranova, ale stále sa ním cítim a do smrti Vranovčanom budem. Tu som prežil prakticky podstatnú časť svojho života, tu som začínal s futbalom, hral som ho pre veľmi ťažké zranenie členka, tak musel som aktívnu činnosť skončiť, ale počas bratislavských štúdií na Vysokej škole ekonomickej som sa rozhodol vrátiť na to ihrisko. Nešlo to už ako hráč, ale ako rozhodca. Tam darilo sa mi vo futbale, v tom rozhodovaní, až som to dotiahol na medzinárodnú úroveň, kde som pôsobil ako rozhodca UEFI, FIFI 16 rokov, 18 rokov vo Federálnej Československej lige. Rozhodoval som na majstrovstvách sveta, na 12. majstrovstvách sveta v Španielsku v roku 1982 a na 13. majstrovstvách sveta v roku 1986 v Mexiku. A potom v roku 1984 som rozhodoval v finále majstrovstiev Európy medzi Španielskom a Francúzskom, kde okrem iného hral a kapitána robil Michel Platini, terajší prezident UEFI. Tak to boli moje také vrcholy. Pavla Naďa sa uskutočnil v pohode, všetko prebehlo, nikto sa nezranil. Systém hry bol, zúčastnili sa 4 družstva. Pacov z Česka, Bilgoraj Poľsko, Miškolc z Maďarsko a naši chlapci z Vranova. Na prvom mieste sa umiestnili Vranovčania, druhí boli chlapci z Poľska, z Bilgoraju, na treťom mieste skončili Česi z Pacova a na štvrtom mieste Miškolc z Maďarsko. Systémom sa hralo každý s každým. Odohrali sa 6 zápasov, body sa spočítali, čiže výsledky boli potom jasné. Rozhodovali profesionálni rozhodcovia 3. ligy, pán Bančanský, pán Molitoris. Úvodný zápas, prípravky odpískal Vojtech Christov. Chlapci sa tešili z toho, majú na to pamiatku. Mali sme tu mažoretky, za chvíľu nám tu vystupí Drišľak. Čiže v podstate veľmi úspešný ročník. Na začiatku turnaja Východoslovenský futbalový zväz odmenil aktívnych hráčov, bývalých Pavla Naďa a teraz spoluorganizátorov striebornými a bronzovými plaketami. Na záver našej tejto recepcie budú takisto odmenení bývalí spoluhráči a organizátori tohto turnaja. Bude asi 20 odmenených pamätnými listami. Ani nenašol.